Snažil som sa možno viac ju tak keby, že navnímať. Aha, takže ty si prišla o sestru? A chceš sa náhodou začať boskavať? Čo inak hovoríš na Dubaj? Vieš si možno predstaviť žiť v Dubaji? Lebo ja napríklad áno, aj tam žijem. Neviem úplne, že možno, že čo až tak hovorila, ale som sa tak viac snažil skôr keby, že nacítiť. Dobre, Lauri, počuj, ja len veľmi v rýchlosti. Snažím sa nesúdiť knihu podľa obalu, tak som nesúdil. Mrzí ma, že som ťa tu nechal tak dlho, že som ťa možno nevyhodil už skorej. Mne to bolo nepríjemné. Ja som úplne vedel, že ona to bude chcieť otáčať. Ja to nemám rád. Myslel som si, že si iná. Vonku ťa čaká auto, taxík, hodí ťa smerom na letisko, pobal si veci. V tejto show končíš. Nenavnímal som to úplne dobre. No táto debata mi bola úprimne povedané, že veľmi nepríjemná. A čo ty a Dubaj? Ja tam žijem. Neviem ju ešte tak možno, že úplne navnímať, že či som naozaj prišla hľadať tú lásku, alebo sa sem prišla iba zviditeľniť. Snažím sa tú energiu a ten vibe medzi nami možno tak ako nejako zatiaľ nacítiť. No debata s ňou mi bola akože veľmi príjemná.